Šiaci stroj Bernina 830 má centrálne umiestnenú dotykovú obrazovku. Jej veľkosť je až 17,5 x 12,2 cm. Takto môžete vidieť ihlu v akcii aj obrazovku šiacieho stroja súčasne. Švajčiarska Bernina využíva pre svoje výrobky len tie najpokrokovejšie technológie. Takým je aj systém TFT. Obraz vidíte zreteľne dokonca aj pod veľkým uhlom. Povedzme si niekoľko faktov o obrazovke šiaceho stroja Bernina 830. Zaujme dobre viditeľnou grafikou s rozlíšením až 480x800 pixelov. V dispozícii máte viac ako 65 000 intenzívnych a sviežich farieb. Využijete aj ľahké ovládanie dotykom, dokonca s premiesňovaním a tvorbou vlastných stehov. Veľké zreteľné ikony a všetky dôležité funkcie sú priamo na obrazovke. To umožňuje jednoduchú a ľahkú navigáciu. Funkcia Help alebo Pomoc priamo na obrazovke zaručí odpovede na vaše otázky vo vašom rodnom jazyku. Máte možnosť zadať si vlastné pozadie, vlastné pripomienky či uvítací text a dokonca vlastné nastavenie jasu, dotyku či sily svetla. Naviac máte 60 animácií a výučbových videí, kreatívneho poradcu, všetko v rodnom jazyku. Skrátka, Bernina 830, to je ten správny šiaci stroj pre splnenie všetkých vašich tajných túžob.